Čaute, ja som Bananec, som tento muž. A dneska ideme hrať. Čaute, ja som Ríšo. A dneska ideme hrať čo? No neviem, čo si vymyslel. Takže máme tu klobučík. A v tom máme nejaké názvy, alebo proste sú tam papieriky, je to napísané. Niečo. No. Takže hra spočíva v tom. Už ste to videli od Exploiteda. Akoby máte tu na papieriky, vylosujete si akorát, že oni to mixovali. My si to len skrátka hodíme do pohárov. Hodíme si to do pohárov. Áno, presne tak. Slovenčina jak svina. To je môj pohár, že áno? Toto je môj. Ale toto tu. Dve mačičky, no jasné, to je tvoje. Takže, tak môžeme začať, ne? Pikofolu. No poďme. Takže, nepozeraj sa tam a takto. No, tak sa otočím, áno, Franky. No. Prečítam? Áno, čo tam máš? Šťava pomaranč. Takže máš hneď ako... To mám ja robiť, alebo ty? Ty jednu skrátka musíš... Počkaj, to je mandarinka. Tak, vieš, toto som tu myslel, toto tu. Počkajte To máme chvíľku. pomaranč. Pomaranč je ten väčší, Franky. Je to? No. To vidíš, že to vieme. No a teraz čo mám robiť? Počkaj, čo robíš? Teraz ho musíš otvoriť No, a aspoň jednu alebo tri akoby z toho tie mesiačiky tam vyšťavíš, chápeš to? jasné. Tak môžem rozpoliť? Máš ako nožík treba? No jasné, ty si sadni, venuj sa tu. My to strihneme a hneď sme naspäť. Po No, krátkej reklame sme naspátky, nož doska máme, režeme pomarančík. A stačí polovičku teda, keď vytlačím? no A ktorú? treba. Neviem, na čo to viem. No, treba túto. Dobre. Tak, musíš to tam vytlačiť. Nemáme, ale ne. Hento nemáme. Odšťavovač. Máme odšťavovač, ale Nech všimnite si tie ruky, áno. škaredé a chlpaté. A silné. No, to stačí, treba Počkaj, však keď Ale to vieš, čo tam všetko budeš mať? Už to budeš... Ja to ešte niečo iné tam pôjde? No, si predstav. Jaj. No, vidíte. No dobre, priatelia, tak pokračujeme ďalej. No, Teraz vyťahuje kto? teraz ja. Toto dám nabok, hej? Hej. Dobre. Tak ty to uprac. Dobre. Okej, ja to nestrihnem tentokrát. Dobre, pokračujeme ďalej. Podlož mi klobučík. Nebolo zbytočne dlhé to video, dobre? No poď. Čo to máš, Franky? Čaj, takže ja si dávam čaj. Pozor, ale nebudem ho, ne? Či je ľadový? Ne, dobrý je. Ja to si dávaš do svojho? Ako áno, ale nie Aha, a teraz ja keď vyťahnem, tak dávam do svojho, do toho pomaranču? Áno. Tak toto je zaujímavá hra, odporúčam to všetkým. Na túto hru tagujem Adriana Senka aj s Martinom, takže Adriana aj Martina z kanálu Adrian Senko. A neviem, koho to do toho... Stačí, dávaj. Takže, Daj, nech ťahám. Urýchlime to. No. Ľadová voda. To znamená, ja si mám do toho teraz načapovať ľadovú vodu? Dobre. Som ti tu pustil, lebo som vedel. Ale len trošku, hej? No, nevedel. Aby sa mi tam zmestilo. Áno. Dobre. Mám. Ešte kocku ľadu som tam bude. Takže ľadová voda napustená. Teraz ťahá Franky, čo nosí trenky. Mám som banán. Takže máme to. To som mohol napísať červená voda, a vieš, čo som ti myslel? Ne. Horúca voda. Jaj. Ale nie úplne tak... A to potom musíš vypiť? Áno, to... Tak ti prajem dobrú chuť. Zateplí sa ti teplá voda je máš blízka. Počkaj, sa to nechce zatepliť. No, to je fajn. Znaš. Dobre, ťahám ja, hej, teraz. Nesmieš sa pozerať. Nepozerám. Sirup? Ty počúvaj ma. Ja som taký dobrý. Slovenské okienko, priatelia. Sirup sa píše s mäkkým i, nie s tvrdým. Svatý Jozef. Ja som banán, nemôžem. Ty si banán. A banán sa píše s jakými? Však s Banany. mäkkým. Banány. S tvrdým, ty trúba. Ježiš. To je krásna farba, priatelia. Ty už máte... Nemiešaj mi to. Tu máš, staraj sa do svojho nápoja. Poď, čo tam ešte máš? Už je tam len jedna vec? Ne, A? už sú tam len dve. Dve?
Nie, ja chcem to druhé. Nie, čo si vyťahol, nepodvádzaj. Cukor, a ty budeš mať sol. Ja budem mať sol do toho? Fúha. Takže ja si vyťahnem to posledné, dobre? A ty jak vieš, že je tam sol? No, pretože som to písal. Aha! Podaj mi sol, Franky. No, a poradil Nasad si čapicu, Ja som sol skúšal. a na zdravie, priatelia. Pri ďalšom videu. Bratia Senkovci, strihni to. Na čo? Však to musíme vypiť, ne? Až potom? Uáááá. Je to Fuj. Ochutnaj to moje. Ne. Nechcem. Ochutnaj to moje. Mne tam ich cítiť len na one. No, dobre, strihni to. A vidíme sa do ďalšieho videjka. Zatiaľ. Čus. Zbieraj. Samozrejme, že ak sa vám toto video páčilo, odchádzaš? Ešte ne? No, nemusíš, ale ako chceš. No. Ak sa vám toto video páčilo, zanechajte mi like. Ak sa vám toto video nepáčilo, tak tam hore vpravo je taký červený krížik a tým mi dáte najavo, že ma nemáte radi. Takže tam napravo hore je taký červený krížik, ten si stlačíte. A čo viac dodať? Subscribe. Lúčia sa s vami Ríšo a Ríšo. Ja som Banán. Banán a Ríšo. Ďalšieho videa.